No tak čaute, ja som sa vám už predstavoval, ale predstavím sa vám ešte raz, keby ste niekto zabudli, ako sa volám. Volám sa Benji a nachádzam sa na ranči v Kráľovej Lehote. Tu nám máme, kde bude aj Campfest, tu nám máme plážový volejbal, ďalej detské ihrisko, takže kľudne príďte aj s deťmi. A ideme natočiť videjko na námet Viktora Svetského, odpočítavanie dní do Campfestu. Takže sa pozriem, koľko dní ešte máme. Počkajte, 20, prepáčte, voláme Marian Lipovský, ale to počka. No, takže 20, 40, 80, 39 už bolo, 120, 107, 187. Takže do Campfestu máme ešte 187 dní, tak môžeme začať odpočítavať. 187, 186, 185, 184, 183, 182, 181, 180, 179, 178, 177, 176, 175, 174, 173, 172. $170, 169. Pán šofer, išli ste 168. 167, Áno, 166. Ste ochotní zaplatiť 165? ja len 164. 156. Jeden. Strich! Ľapka!